Ak ste sa do tejto kampane zapojili, chcel by som vám dať takýto odkaz, že čakajte nečakané. Častokrát som zažil pri modlitbách, aj za politikov alebo iných ľudí, že zrazu Svätý Duch mi dal tak hlboko bytostne pocítiť ich skutočný stav. Nechápal som, skadiaľ mám tie informácie alebo tie emócie, ale zrazu som vedel presne, za čo sa mám modliť. A zrazu prišiel aj taký Boží dotyk. Ja som pocítil to Božie bremeno, tú Božiu túžbu po tých ľuďoch. A tá modlitba sa stala potom naliehavou, horúcou. Takže ak ste sa zapojili do tejto kampane, môžete očakávať, že Svätý Duch vás uberie do modlitby, akú si neviete ani len predstaviť. A prosím, buďte v tom trpezliví, buďte vytrvalí. Očakávajte, nechajte sa viesť Svätým Duchom v týchto modlitbách. Prajem im vytrvalosť, a to nech ich neodradí možno reči alebo nejaké statusy na sociálnych sieťach. A ako kresťania veríme v silu modlitby, veríme, že modlitba je rozhovor s Bohom, a tak nám prajem všetkým vytrvalosť tým, ktorí sa zapojili do tejto iniciatívy, aby ostávali v láske, a v modlitebnom nastavení a v príjmaní toho, čo Boh chce robiť aj skrz túto iniciatívu.